Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Vitajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre vodný element, pre znamenie Rak, Škorpión a Ryby, ale aj pre všetkých, ktorí sa v tomto období nachádzajú v energii vody. Keď sme vo vodnom elemente, prežívame hlbokú, citlivú a intuitívnu energiu, kde sa veci neukazujú na povrchu, ale odohrávajú sa vo vnútri. Môžete cítiť silnejšie emócie, vracať sa do minulosti alebo mať pocit, že vo vás stále dokola prebiehajú situácie, ktoré sa snažíte pochopiť a spracovať. Je to energia, kde sa veci neuzatvárajú rýchlo, ale potrebujú čas, aby boli precítené. Môžete mať potrebu uzavrieť niečo, čo vám ešte nedáva pokoj, nájsť mier s tým, čo sa stalo, alebo prijať výsledok, ktorý nedokážete zmeniť. Niektorí z vás sa môžu nachádzať v období, kedy sa vraciate k starým vzťahom, k starým rozhodnutiam alebo k emóciám, ktoré ste kedysi potlačili. A práve preto vodná energia prichádza. Nie preto, aby vás zastavila, ale aby vás očistila. Vodná energia vás vedie k tomu, aby ste neutekali pred tým, čo cítite, ale aby ste si to dovolili naozaj precítiť. Pretože práve cez emócie prichádza liečenie a práve cez prijatie prichádza pokoj. Ak máte pocit, že hovorím o vás, toto je čítanie pre vás. Poďme sa teda pozrieť na váš príbeh. Maj 2026, prosím Spirit, vodný element. Hneď prvé karty spadli na zem, takže ich zdvihnem. To sú dve. Wow. Poďme ďalej. Chcú ešte viac. A teda, toto sú karty. OK, tie dve, ktoré spadli na zem. Prvá sa volá solárna eklipsa. Osud, nový začiatok a koniec. Presne to, čo sme aj načrtli na začiatku, že toto naozaj je obdobie, kedy niečo z minulosti sa vracia, ale je to tu preto, aby sa to raz a navždy uzatvorilo. Je to ukončenie, ktoré spôsobí nový začiatok. Nech je to práca, kariéra, vzťah, spracovanie traumy z minulosti. Je tu niečo, čo musí výjsť na povrch, spracovať sa a naozaj odložiť tam, kde to patrí, a síce do minulosti. Druhá karta, ktorá spadla na zem, hovorí o ohňostroji. Oslavovanie, prosperita, dokonca národovosť, niekto tu je národovec, a celebrity, možno aj nejaká celebrita je vo vašom živote alebo vstúpi do vášho života. Nuž, ohňostroje sú väčšinou o tom, že sa niečo veľké oslavuje, je to veľmi famózne, grandiózne a teda môže to byť uznanie, môže byť, že aj to, čo chcete spracovať, milé dámy a páni, v máji, je niečo, čo skutočne bude pre vás tak veľké, že keď sa toho zbavíte, keď to spracujete, tak naozaj to bude ako taký velikánsky ohňostroj, ktorý z vás doslova vyjde von a budete mať pocit, že ste dosiahli vrcholu, že toto bol ten najväčší úspech, aký ste kedy dosiahli. Kľudne to môže byť trauma z detstva. Dnes som napríklad obdržala e-mail od jednej dámy, ktorá píše o tom, že má veľa traumy z detstva, ku ktorej sa vracia a ktorú nemôže spracovať. Toto je presne podobný prípad. Je tu trauma z detstva, dajme tomu od rodičov, ktorá jednoducho je aktívna stále a tu a teraz je pripravená prvýkrát sa s ňou popasovať, spracovať ju, možno konfrontovať. A teda ak to dokáže, ak zvládne tú konfrontáciu, tak potom naozaj ona sa bude takto cítiť, akoby je skutočne tie ohňostroje všade vybuchli a toto sú ohňostroje pozitívnych emócií.
toho, že je na seba pyšná, toho, že konečne prekonala ten blok v krčnej čakre, že sa nemohla vyjadrovať, že mala pocit, že sa nesmie vyjadriť, že nesmie povedať svoju vnútornú pravdu. Nuž, je to pravda, že kolektívne na Slovensku a v Čechách my sme všetci vyrastali v tom, že jednoducho nie je dobré povedať si svoj názor. Ako deti museli sme prikyvovať a všetko bolo dané automaticky. Boli sme vojakmi, ktorí sme zobrali nejaký príkaz a ten sme potom samozrejme urobili. A nepripadalo nám to niečo zvláštne alebo niečo, že sa to dá aj inak. Nemali sme tam priestor nejakým spôsobom odvrknúť. I napriek tomu, že mnohí z nás sme nemali nejaké fyzické tresty, jednoducho bol tam rešpekt. A ten rešpekt nebol vynútený, on naozaj bol, on existoval. A nemôžeme hovoriť ani o strachu, lebo to bolo niekde medzi rešpektom a medzi strachom. Ale stále tam bolo to, že sme o ničom nepochybovali, že sme isté príkazy brali ako de facto niečo, čo je tak a musí to byť, nedá sa to zmeniť. A jednoducho robili sme to bez toho, aby sme o tom 2-3 krát rozmýšľali, či máme, nemáme, či môžeme povedať nie alebo odmietnúť a tak ďalej. Až potom vekom sme sa možno snažili viac mať tú revolúciu, že sme povedali nie a už sme si nastavovali hranice, ale do istého veku tam bolo naozaj slepé následovanie, čo v dnešnej generácii a v tých mladších generáciách nie je. Teraz som samozrejme hovorila o generácii X. Už generácie mladšie, ako je milénium alebo potom neskôr Z generácie, to už sú iné generácie, ktoré toto už takto nefungujú. Hej? Milénia už potrebujú mať na výber. Vyber si z tohto alebo z tohto a potom s vami spolupracujú. Inak, keď ich dáte na stenu, tak sa otočia a idú preč. Z generácia zase funguje inak. Hej? Takže každá generácia má to svoje. Ale ak ste X generácia, a kľudne si nájdete na Google, kedy sú narodené X generácie, tak potom áno, je tu veľká šanca, že budete aj vy v tejto istej traume, kde naozaj ste sa naučili prikyvovať, robiť veci a neodvrkať a jednoducho máte dodnes pocit, že toto je nastavenie, ktoré vám funguje, ktoré vás robí silnejších a ktoré vám dalo to, čo máte. Možno áno, možno nie. Pretože sú tu niekde momenty, kde sa môžeme v tejto línii strácať. Môže tu byť extrém. Hej, istá tenunká čiara existuje medzi tým, čo je zdravé a čo je extrémne. A toto je niečo možno, s čím sa budete zahrávať v máji. Ďalšia karta je kniha, ktorá hovorí o vedomostiach, predstavivosti a pravde. A teda naozaj presne je to o tom, že môže byť, že aj toto jednoduché video môže u vás naštartovať úplný prúd myšlienok, ktorý začne otvárať isté stránky tejto knihy, týchto kapitol vášho detstva. Čo tam bolo zdravé, čo tam bolo toxické, kde bola tá tenká línia a začnete ju možno aj posúvať. Začnete si ju uvedomovať spätne. Začnete si týmito líniami vysvetľovať, prečo dnes robíte isté veci alebo nerobíte isté veci. Veľmi dôležité uvedomenie, toto je ten aha moment, to je tá vedomosť. A predstavivosť nám slúži na to, že ja si viem predstaviť tú zdravú líniu. Čo je to tá zdravá línia? Ak si ju ja viem predstaviť, tak potom ja sa viem položiť na túto líniu a prirovnať sa k nej a povedať si, OK, bola to zdravá línia, alebo to nebola zdravá línia. A ak nie, tak čo na nej bolo toxické a teraz ako sa toho zbavím. A tu je veľmi dôležité si uvedomiť. Konfrontácia. Môže byť, že niektorí už máte rodičov, ktorí transcendentovali a už ich tu nemáte a nemôžete ich konfrontovať. Alebo ich máte, ale stále nechcete vytvárať zbytočné frikcie, pretože môže byť, poviete, sú chorí, majú problémy, nechcem ich zbytočne teraz zaťažovať mojim uzdravením a tak ďalej. Dá sa robiť konfrontácia aj na diaľku. A síce tak, že si zoberiem fotografiu tej osoby a všetko, čo jej chcem povedať od duše z duše, to jej poviem. Tej fotografii. Nemyslíte si, že sa nič neudeje. Práve naopak, energeticky je to ten istý efekt, ako by ste to povedali tej osobe priamo do očí. Akurát ide o to, ako vy sa budete cítiť. Tie fireworks, tie ohňostroje sa budú diať iba, ak to dokážete v tvárou v tvár.
Vtedy budete mať ten ohňostroj, budete na seba pyšní, budete si wow, ja som sa pozrela tyranovi do očí, alebo ja som povedala, čo si myslím. Po toľkých rokoch, po 30, po 40, po 50 a tak ďalej. Kdežto konfrontácia, uľavenie a to seba uzdravenie naozaj môže sa aj udiať, keď to robíme takto virtuálne, cez fotografiu. A funguje to. Funguje to energeticky, sa tá liečba naozaj naštartuje a to ukončenie toho cyklu sa skutočne udeje. Akorát nebude tam ten firework, nebude tam tá wow, ten pompezný efekt toho, že ste to dosiahli, dokázali, ale uvoľnenie a uzdravenie sa nastolí. Poďme ďalej. Ďalšia karta je most, komunikácia, únia a spojenie. Presne o čom teraz hovoríme. Čiže ide o to premostenie, dostať sa z toho jedného bodu do druhého bodu, komunikovať to, čo vnímam dnes ako toxické, ako dospelá žena, dospelý muž. To spojenie, my sme únia, my sme rodina, malo to byť takto a bolo to tak. Čo s tým? Ako sa teraz ja s tým zmierim? Prečo sa to stalo? Áno, väčšinou dostanete odpoveď od rodičov, my sme to nevedeli inak, vtedy sa to takto robilo. Všetci to tak robili. Toto sú štandardné odpovede na konfrontáciu staršej generácie, ktorá sa tu a teraz musí zamyslieť nad tým, prečo isté veci robili tak, ako robili. A samozrejme na to ste pripravení a to už mnohí aj viete, možno ste už aj kedysi skúšali konfrontáciu a poviete si, a na čo znova do toho vrtať, ja viem, čo mi povedia a je to ako hrách na stenu. Pozor, nerobíte to pre nich, robíte to pre seba. To, že ja to vyjadrím, že ja to poviem, že ja to zo seba dostanem, to je o mnoho dôležitejšie než to, aká príde odpoveď. Odpoveď nemusí byť žiadna. Mnohí ľudia z týchto generácií vám v podstate ani neodpovedia. Jednoducho nepovedia nič, alebo povedia to, že to bolo normálne na ich vek, na ich čas, na ich obdobie, na ich dobu. A že nič lepšie nevedeli. Nikto nič neštudoval, nikto nemal internet, neboli knihy, neboli informácie, neboli semináre a jednoducho takto sa to robilo. Deti sa vychovávali samé, televízory, mobily neexistovali a teda čo sa dialo, sa dialo. Baby boom generácia, že? To bola generácia, ktorá vytvárala deti. Pasáž, takže bude tu nejaká pasáž, ktorá sa vám otvorí. Ak sa lepšie pozrieme na ilustráciu, tak vidíme, že je tu krásna zlatá doslova ulička vytvorená v istom chráme v paláci a na jej konci je krásna fontána, vodný element, voda, očistenie, uzdravenie, ktorá naozaj krásne tu tečie a je v prírode, je vonku, je na slnku, je v svetle. Takže toto je cesta k svetlu, toto je cesta k uzdraveniu a tou pasážou je práve tá komunikácia, to premostenie tej únie, tá konfrontácia. Bez nej sa nezaobídete, milé dámy a páni, tá vás posunie ďalej. Pretože v dnešnej dobe táto komunikácia, keďže sa nedieje a neustále ju odkladáte, táto komunikácia vlastne vám vytvorila blok a nemôžete sa posunúť ďalej. A máte sa posunúť ďalej. Toto je čas, špeciálne jar, je čas obnovy, posunutia sa z bodu A do bodu B, nové projekty, nové idei, nové myšlienky, ale tu je podmienka. Musíš si niečo vyčistiť, niečoho sa zbaviť, aby si sa mohol posunúť vpred. Čiže predstavte si vzdušný balón, ktorý má okolo seba veľké pieskové vrecia. Keď ich bude tam mať všetky tie vrecia, tak hore nepôjde. Musí nejaké to vrece pustiť. A som si istá, že ich máme viac. Nie je tu len to jedno vrece a síce konfrontácia, neviem, s otcom, s matkou, so sestrou, s bratom, s učiteľkou nejakou, s učiteľom, so susedou, s kamarátkou, ktorá ma vyghostingovala, že sa so mnou zo dňa na deň prestala baviť a vlastne neviem ani prečo. Hej, sú tu isté veci, ktoré sa stali. Hovoríme o minulosti v tomto živote. Nehovorím teraz o karmických veciach, môže to byť pre niekoho karmické, ale teraz hovoríme o tom, na čo si môžete spomenúť, čomu môžete a viete dať meno. A teda, je tu pohyb, je tu cesta, sú tu správy. To je pod názov tejto karty pasáž. Ale ide o tú cestu, že áno, cez tú zlatú uličku, čo je tá konfrontácia, sa dostávate k uzdraveniu, k tej fontáne.
Poďme ďalej, je tu pár, takže u niekoho z vás tu pôjde o konfrontáciu s partnerom. Možno s manželom, s bývalým partnerom, s ctiteľom, možno s partnerom, ktorý vám sľubuje isté veci už veľmi dlho, ale stále ste na tom istom bode, ako ste. Každý to bude mať inak, ale je to o vzťahoch, znova spojenie a dôvera. Tu sú masky. Tie masky musia spadnúť znova pomocou konfrontácie, pomocou komunikácie. Wow! Ďalšia. Gears. Progres, práca, inovácia. Toto je to, čo potrebujete doslova našlapnúť. Začať tento motor, tento mechanizmus, ktorý, doslova túto prevodovku, ktorá pôjde dopredu a naštartuje úplne nový život. Novú éru pre vás. Novú éru. A posledná karta, rúža, romantika, láska, krása. Takže áno, pre mnohých z vás, pretože toto je samozrejme čítanie kolektívne, tu bude viacero príbehov. Pre niektorých z vás to bude naozaj téma rodina, detstvo a pre mnohých z vás tu sú dve naozaj silné karty, ktoré hovoria o romantických vzťahoch, o láske a o partnerskom živote, kde tu niečo nie je OK. Sú tu toxické vzory. Sú tu isté veci, ktoré treba prekomunikovať, kde treba nastoliť to nové spojenie, prepojenie. Connection je tu dvakrát, takže spojenie doslova. A je nutné vytvoriť úplne nový mechanizmus tohto vzťahu a buď ho teda zmeniť úplne a pokračovať v ňom, alebo ho zastaviť. Ale musí tu byť tá komunikácia. Musí tu byť tá komunikácia. Inak mám tu takú aj podinformáciu. Tajný vzťah, milenecký vzťah, vzťah s niekým slávnym. Niekto z vás. Wow. A možno niekomu z vás niečo hovorí obdobie solárnej eklipsy. Nájdete si na internete, na Google, kedy ste mali solárnu eklipsu na Slovensku a kedy budete mať ďalšiu. A toto sú termíny, ktoré si niekde zapíšte. Rozmýšľajte v tom, čo už bolo, čo sa stalo v tom dni okolo toho obdobia. A to, čo bude, to si zapíšte a majte to na zreteli. Niečo sa tu môže diať, čo sa týka tohto vzťahu. Tento vzťah je centrálny tomuto spredu, ktorý tu dnes máme v týchto oraklových kartách. Takže definitívne tento pár je tu, ale nemôže byť verejný, nedá sa mu dôverovať, nedá sa na niečom stavať konkrétnom. Stále je tu okolo neho veľa tajomstiev, nevypovedaných slov. Áno, doslova, keby som toto mala ako súkromné čítanie, tak vám poviem, že toto je príbeh páru, kde jeden z tých dvoch je slávny, je celebritou, je v médiách, je to známy buď politík alebo umelec, žena, muž, to je jedno a teda tento vzťah, ktorý má s vami táto osoba, je tajný, je pod pokličkou a sú tu dôvody, prečo váš vzťah nemôže výjsť navonok. Buď je tu manželka, deti, alebo je tu tá všeobecná masová komunikácia, ktorá jednoducho, ktorej nechcete dovoliť, aby sa medzi vás votrela a vytvárala ďalšie problémy. Ale je tu akoby zakázaný pár. Zakázaný pár, toto by bol dobrý názov tohto videa, pretože tu je romantika, tu je láska, tu je krása, ale je tu veľa nevypovedaných vecí. Vy cítite ten potenciál, že áno, tu je tá krásna fontána na konci tejto zlatej pasáže. Vy to cítite, možno ste sa dali dohromady cez solárnu eklipsu. Ale chýbajú vám ešte stále nejaké informácie. Tá pravda za tým všetkým vám chýba. Neviete to premostiť bez toho, aby ste konfrontovali túto osobu a aby tu prebehla komunikácia od srdca k srdcu. Ja si dám aj romantické karty a chcem vedieť, či nám môžu niečo povedať o tomto páre viac. Prosím, dajte nám aj viac informácií, pretože sa naozaj posúvame z rodinnej konfrontácie do romantickej konfrontácie. Je tu silnejšia tá energia, takže ostanem s ňou. Takže prosím, ukážte nám, o čom je táto tajná láska, zakázaná láska, zakázaný pár.
Dajte nám viac informácií, prosím. OK, takže poďme na to. Začnem kartou tajomstvo. Takže áno, je tu definitívne niečo tajomné. Cítiť to veľmi silno, preto aj ja som povedala, že táto energia je nadradená všetkým ostatným, ktoré sa nám tu dnes ukázali. Takže prvá karta tajomstvo a podnázov hovorí. Takže tajomstvo lásky je hľadanie rôznych druhov vo vašom živote. Seeking variety, pardon, ja to musím všetko preložiť a toto sú dlhé vety, takže sa mi zle prekladajú. Takže ešte raz. Takže tajomstvo lásky je, že spoločne hľadáte rôznorodosť vo vašom živote a nikdy nedovolíte rutine a povinnostiam, aby znížili hudbu vašej romantiky. Takže áno, tajomstvo k láske, k úspešnej láske je mať rôznorodosť. Nemať tú rutinu, nenechať tú rutinu, aby ubila ten váš vzťah, aby nejakým spôsobom znížila tón tej krásnej romantickej hudby. Ale pre mňa je tá fotka Secret a názov Secret tajomstvo dôležitejšia než ten podnázov, pretože my vieme, že ide o zakázanú lásku a toto je tu a teraz trefné. Poďme ďalej. Gratitude, vďačnosť. A podnázov hovorí, buďte vďační za kohokoľvek, kto príde do vášho života, pretože každý jeden bol poslaný ako váš vodca z vyšších dimenzií. Áno, každý jeden vzťah nás niečo buď naučí, buď lesson alebo blessing, ako sa povie po anglicky. Čiže bude to lekcia alebo je to požehnanie. Vždy, ale na konci tejto cesty je tá krásna fontána s vodou, kde sme sa niečo naučili, kde naozaj prekypujeme hojnosťou alebo prekypujeme vedomosťami a tou vďačnosťou za to, že sme sa niečo naučili. Každý vzťah nás niečo učí. Ďalšia karta metamorfózis, čiže veľká transformácia, metamorfóza. A teda budete musieť vyrásť zvnútra von. Nikto vás nemôže naučiť, nikto vás nemôže urobiť spirituálnymi. Iba vy môžete rásť znútra von. A to je tá metamorfóza. To je tá fontána znova. Tento vzťah, v ktorom ste, tento tajný vzťah, v ktorom ste, je vaším veľkým učiteľom. To je tá kniha. Je to veľká kniha. Očakávania. Takže naučte sa dôverovať životnej ceste. Niekedy, čo ste nikdy neočakávali, sa ukáže, že presne je to, čo ste vždy chceli. Takže môže byť, že aj tento vzťah je napriek tomu, že mohol na začiatku vytvoriť takú tú zaujímavú frekvenciu toho, že zakázané ovocie najlepšie chutí. Zrazu môže byť, že tu sa deje teraz to, že čo s tým? Ako prejsť z tejto situácie do reality? Ako mať z toho vzrušenia zakázaného ovocia tú realitu, že toto je môj naozajstný partner, s ktorým môžem ísť von, s ktorým môžem ísť na dovolenky, bez toho, aby z toho bol škandál, aby to bolo niekde v novinách a tak ďalej, tak ďalej. Tu je táto otázka vo vašej hlave. Tu je toto očakávanie tej zmeny. Tá zmena. Vy chcete tú dramatickú zmenu a ona dnes vám pripadá veľmi nemožná. Je to niečo akoby nedosiahnuteľná hviezda na oblohe. Predstavte si, že možno chodíte, ja neviem, s Bradom Pittom, s nejakou veľkou celebritou, svetoznámou a jednoducho máte to teraz tak v hlave, že ako ja, neviem, kto ste, môžem chodiť s niekým takýmto von a tak ďalej, čo to urobí v médiách, čo to urobí v mojej rodine, čo to urobí v jeho rodine a tak ďalej. Môže byť, že tie médiá naozaj nás rozkuskujú, roztrhajú v zuboch a nebude možné v tom vzťahu pokračovať. Ale na druhej strane chcela by som raz byť vedľa teba verejne vonku. Takýto pár je to. Takýto pár je to. Jeden je celebrita a jeden je
človek, ktorý je v normálnej spoločnosti zaradený. Ale problém je, že tento vzťah je zakázaný, je tajný. Ak nehovoríme o celebrite, nebudeme sa iba na to viazať, tak samozrejme hovoríme o páre, kde jeden z tých dvoch je zadaný a jednoducho je tu ten istý problém. Nemôže to byť verejný vzťah. Pre A, B, C, D dôvod. Veľakrát sa stane, že jeden z dvoch je vdovec, vdova a možno ešte čerstvá a jednoducho nie je možné ísť von so správami svetu, pretože je to veľmi čerstvé a ešte dáme tomu spoločnosť chce minimálne rok, aby ten človek bol v smútku, v zármútku a tak ďalej. Mnoho dôvodov. Vysvetlite si, ako vám to bude pasovať, ale toto je príbeh zakázaného vzťahu. Takže poďme na tarotové karty. Prosím, Spirit, ukážte nám viac informácií, čo sa tu bude diať v máji v tomto príbehu. Tieto karty sa veľmi zle miešajú, ale ja ich zoberiem aj tak, všetky, ktoré vypadli, pretože náhody neexistujú, takže sme pokrytí tak či tak. OK, takže prosím, Spirit, ukážte nám, ktoré karty sa budú dávať do správnej pozície a ktoré ostanú tak, ako ich vidíme. A ja ich vám samozrejme ukážem aj na kameru, nemusíte sa obávať. Takže poďme na to. Čo ma tu najviac zaujalo, je voda, mesiac, čo je tiež voda. A healing, čo je tiež voda. Takže je tu naozaj raz, dva, tri, 4 karty sú voda. Táto je teraz sa mi ukazuje, že je správna v správnej pozícii, ale logickejšia by bola v reverznej, ale ukazuje sa správna tak, ako je. OK, takže poďme na to. Prvá karta je poslík mečov. A čiže správa. Prichádza nejaká správa. Komunikácia. Meče sú vždy vzduch, komunikácia. A teda tu je nejaký rozhovor. O niečom sa bavíte. Stretávate sa, bavíte sa, niečo sa dozvedáte, prichádza poslík, prichádza správa od niekiaľ. Možno sa niečo dočítate, ak sa naozaj jedná o niekoho slávneho. Potom je tam 8 pohárov. A 8 pohárov v klasickom tarote je energia, kde sa ja otáčam tej situácii, ktorá mi už moc neslúži. Aj keď je dobrá, je to 8 pohárov. 8 z 10 je celkom dobrá štatistika, dobré percento, ale ja chcem zažiť tie 2 poháre. Ja chcem zažiť tú krásnu lásku, kde rovnako dávam, rovnako príjmam, nechcem sa skrývať, chcem mať normálny vzťah. A teda sa otáčam chrbtom k tomu, čo mi už neslúži. V tejto ilustrácii, v tomto deku máme však úplne inú energiu. Ak sa pozriete, sú to tie novorodené korytnačky, ktoré musia rýchlo z toho hniezda utiec do mora. A táto cesta je neskutočne nebezpečná, pretože sú tu tie vtáci, ktoré na ne číhajú. Oni dobre vedia, že sa budú liahnuť tieto korytnačky a naozaj veľmi malé percento tých korytnačiek prežije túto cestu z hniezda do mora. A teda tu je istým spôsobom pre vás je tu nebezpečie. Máte pocit, že keď sa rozhodnete otočiť chrbtom tejto osobe, že to môže byť aj nebezpečné pre vás, že môže vám ublížiť, že tento človek je veľmi mocný. Wow, teraz ma normálne napadlo niečo, ako keby ste chodili, dajme tomu, s nejakým, ja neviem, šéfom nejakej polície alebo armády, niekým, kto má za sebou mnoho ľudí a je tu aj strach z ich moci. Strach z ich moci, čo by mi on mohol urobiť, alebo ona. Ak ja sa rozhodnem odísť, môžem ja odísť z takéhoto vzťahu a ísť si hľadať normálny vzťah. Pretože tento vzťah síce je, alebo bol na začiatku pre vás super vášnivý a povedali sme si, áno, zakázané ovocie najviac chutí, bolo to wow, bolo to super, až kým ste sa nedostali do toho, že toto je teraz taká rutina, ktorá nemôžete povedať, že vás nudí. Nie je to nudné, ale už vás nebaví.
Nebaví vás to byť stále v jednom byte zatvorený, byť stále si objednávať nejaké delivery z domov, hej, do toho bytu, stretávať sa, dáme tomu iba útorky, štvrtky alebo bla bla bla, hej, nejaké zvláštne dni. Toto vás prestalo baviť a máte vy pocit, pretože si zvyšujete vibráciu, že si zaslúžite niečo lepšie. Že si zaslúžite ísť von za ruky s niekým, koho milujete, že si zaslúžite sadnúť si normálne do reštaurácie a nájsť sa, že si zaslúžite ísť spolu na dovolenku. Máte túto víziu a na tom nič zle nie je. A samozrejme, že si to zaslúžite, ale tu je strach. Vy sa teraz cítite ako táto novorodená korytnačka, ktorá chce ísť z toho hniezda do mora, ktorá chce mať šancu na život, ale tá šanca jej môže byť zobratá v sekunde, pretože tu je niekto veľmi mocný. Veľmi bohatý, veľmi mocný. Wow, veľmi zaujímavé. Všimnite si ten mesiac. Tajomstva. Mesiac reprezentuje tajomstva v tarote. 5 vody. Čiže tu nás hodnocujete minulosť. Čo bolo? 3 poháre sú v minulosti minulé vzťahy, ktoré mi nevyšli. A 2 poháre sú tie, po ktorých túžim, ktoré chcem zažiť. Tie ja chcem nájsť. Ja som pripravená odísť, ale niečo ma drží späť, niečoho sa bojím. A teda tu sme znova trošku hlbšie v tejto energii. 5 pohárov, dostávate sa akoby krok späť. Namiesto ísť dopredu, do 9 a do 10 pohárov, ideme dozadu. 5 pohárov, z 8 do 5, čiže posun späť. A teda máte pocit, že jeden deň idete krok dopredu a druhý deň ste 2 kroky späť. A neustále stojíte na jednom mieste. Toto sú vaše emócie. Stále hovoríme o vašich emóciách. Takto sa cítite. Ste zablokovaní na jednom mieste. Áno, jeden deň je lepší, ale druhý deň je to o mnoho horšie a ste tam, kde ste boli pred týždňom trebárs. A stále cyklíte v tejto energii, pretože toto je dosť náročný vzťah, toto je komplexná situácia, v ktorej sa nachádzate. Ďalšia karta sa volá Mesiac. Samozrejme, Mesiac je veľká arkána, je to karta raka, vodný element a teda reprezentuje tajomstva. Znova tu je ten secret, tajomstvo a teda pod mesačným svetlom nevidíme detaily všetkého, že? Vidíme iba hrubé obrysy ľudí, zvierat, rastlín, stromov, ale nevidíme presné farby kvetov alebo čo majú tí ľudia oblečené a tak ďalej. Tu vám niečo chýba, vy hľadáte viac informácií ako na to, ako toto dostať z bodu A do bodu B, ako to premostiť a síce byť z tajného vzťahu na normálny verejný vzťah, alebo ako sa z tohto vzťahu dostať bez újmu. Wow. A nad týmto rozmýšľate znova v máji, v druhej polovici mája. Máte ten pocit, že znova sa cyklíte, že ste tam, kde ste boli a potrebujete to uzatvoriť. Potrebujete sa posunúť vpred. Potrebujete sa posunúť vpred. Uzdravenie, hviezda, toto je pozitívna karta, toto je fantastická karta. Healing, uzdravenie, to je karta hviezda v tarote, veľkej arkány. A teda hviezda naozaj hovorí o tom, že moje sny a túžby sa konečne plnia, manifestujú a konečne sa dostávame do toho momentu uzdravenia. Čiže tu by mohlo byť kľudne to, že nastáva konfrontácia, nastáva pohyb vpred, nastáva to, že sa musíme stretnúť, porozprávať a istým spôsobom buď prijať situáciu taká, aká je, bez toho, že sa k nej budeme znova vraciať a pendlovať v týchto energiách ako doteraz, alebo naozaj nastoliť nové pravidlá hry a čakať, čo tá osoba povie, ako na to bude reagovať. A už si zobrať zodpovednosť aj za to, že dobre, možno to neprežijem, alebo to prežijem a bude dobre, ale ja už na výber nemám, pretože teraz som ako zombie. Nevychádzam z toho hniezda, pretože sa bojím, že tú cestu neprežijem. Ale ja tu nemôžem v tom hniezde dozrievať a žiť a nájsť si partnera a mať tu deti a ďalšie korytnačky. Ja to môžem len v tom mori urobiť. Čiže môžem tu ostať nejakú dobu, ale ja eventuálne musím z toho hniezda výjsť. Lebo tu zomriem v tom hniezde. Čiže mám nejaký čas, ale nie veľa času na to, aby som z toho hniezda vyšla a utekala do toho mora a už sa deje, čo sa má. A to je to veľké uzdravenie, že tu na seba zoberiete ten risk a poviete si, OK, nech sa deje, čo sa má. Či to prežijem, či to neprežijem, ja ten krok urobím. Ja tú konfrontáciu dám. Ja budem komunikovať, čo chcem a nech tá druhá osoba si robí to, čo uzná za vhodné tiež. Ale ja
dlhujem sama sebe, sám sebe vyjadriť, čo ja chcem. A toto dokážete. V druhej polovici mája, okolo 25. mája, dokážete túto osobu konfrontovať a bude tu ten ohňostroj, bude tu ten healing, to uzdravenie. Veľmi krásna energia. Koniec mája je tu energia 6 mincí, zemská energia. A teda 6 mincí je štedrosť z vesmíru. Vesmír bude k vám štedrý. A zaujímavé, že toto je 6 mincí a všimnite si, že tu je studnička vody. Niekde, kde je veľmi sucho. Je tu studnička vody, kde tieto lizards, tieto jašteričky sa tu idú napiť. Ale sú tu aj isté ďalšie bytosti, ktoré sú také zvláštne, ktoré by sme povedali, že sú ako baktérie alebo nejaké toxické entity, pretože sú také pichľavé, také škaredé tieto zelené. Hej? Nezdajú sa nám ako niečo výživné. Lizard alebo jašteri v tarote reprezentujú našu intuíciu. Je to pozitívna energia. A myslím si, že táto zelená tuna je reprezentovaná niečím toxickým, čo tu bolo. A tu nastáva tá akoby balancia toho pozitívneho s tým negatívnym, ten yin and yang, tá únia, to spojenie, o ktorom sme hovorili na začiatku. K tomu dojde, pretože 6 mincí ako štedrosť z vesmíru vesmír nám dáva uzdravenie, dáva nám niečo, pomáha nám konečne dostať to, čo si zaslúžime. A teda buď byť s touto osobou verejne, alebo ukončiť to raz a navždy. U každého inak. Ešte tu bola karta 2 ohňa, čo je samozrejme 2 prúty. Tu sú pekne ukázané tie 2 hady. Ak si pamätáte, toto je symbol hadanoša, 13. znamenia, Ophiuchus. A teda toto je na lekárniach, vidíte väčšinou tie 2 hady, takže to je znova upozornenie o tom uzdravení. A samozrejme 2 prúty v tarote reprezentujú nádej. Takže tu je nádej, tu bola karta očakávania. Tu je veľká šanca, milé dámy a páni, že vy v máji skutočne naberiete odvahu, budete konfrontovať tú osobu, budete jej komunikovať, jej alebo jemu, čo vlastne chcete. Možno niektorí z vás naozaj túžite po dieťaťu. Tu sú tie mláďatá. Možno niektorí túžite len po tom, že máte verejnú, krásnu lásku a jednoducho chcete mať normálny život. Možno niektorí túžite posunúť sa ďalej v tomto vzťahu. U každého inak. Ale rozhodne to, po čom túžite, keď pozeráte teraz toto video, tu je veľká šanca, že sa vám to splní ešte v máji. Že to dosiahnete, že tu bude uzdravenie a že tu bude nádej, že tu je šanca toto zmeniť. Že ten partner, keď ho budete konfrontovať, že on naozaj začne vytvárať balanciu v tomto vzťahu a pochopí, že áno, že viac ste dávali doteraz vy a oni len brali. Ona. A teda budú sa snažiť byť viac k vám prívetiví, byť viac férovejší a možno vám aj dajú nejaký špecifický plán. OK, nebude to teraz, ale môžeme urobiť toto. Alebo môžem ti sľubovať, že sa to zmení dovtedy a dovtedy. Môže byť, že povie, dobre, ďalšie volebné obdobie, bla bla bla. Môže tu byť nejaký konkrétny termín, čas, kedy zistíte, že áno, tu je šanca zmeniť to, čo sa stalo a teda mať inakší ten vzťah, ako bol doteraz. Zmeniť ho tak, ako ho chceme. Veľmi dôležité. Ja sa teraz pokúsim zapnúť môj počítač, pretože mi zhasol. A poďme teraz na poslednú radu. Čo teda radíte, prosím, Spirit? Čo radíte vodnému elementu v danej situácii? Čo radíte? Rada. Sú tu 2 rady, jedna spadla na zem. Wow. Yin, ženská energia a poist, pozícia. Wow. OK. Takže yin, ženská energia. Ženská energia je výživná, krásna energia. Je tá, ktorá v podstate prijíma.
Mužská energia maskulínna dáva, ženská prijíma. Takže tu je to presne o tom, že vy sa musíte naučiť prijímať. Možno ste celý život dávali. Možno to bolo presne tak, ako som povedala na začiatku, na tú energiu, ktorú som sa napojila, toho dieťaťa, ktoré pritakáva tým rodičom a všetko robí, bez toho, že by sa nejako pýtalo vnútri, či je to správne alebo nie, alebo či sa mu chce alebo nie. Jednoducho neriešilo tie príkazy, ale ich robilo ako vojak. A teraz je tu tá doba, že si poviete, moment, tu musí byť nejaké dávanie a príjmanie. Tu musí byť nejaká rovnováha, nejaká balancia. Ja mám tu krásnu ženskú výživnú energiu. Ja som pripravená milovať, dať lásku, vyživovať možno deti, toho muža, tú rodinu. Ale ja potrebujem aj niečo získať za to. Nie len dávať. A áno, napájate sa na túto krásnu energiu a definitívne je to o tej láske, že pravdepodobne vy ste žena, diváčka a ten muž je ten človek, o ktorom hovoríme, tá celebrita a tak ďalej. Alebo možno vy ste celebrita, ale ten muž je ten, ktorý chce posunúť vzťah na vyššiu úroveň. A tu ide o to, že čo ste pripravení dať, ale čo ste pripravení si aj vziať za to, čo dávate. Toto je niečo, čo ste doteraz nevyživovali, nezaoberali ste sa tým, stále ste si to zatvárali v hlave, že OK, to nevadí, ja to dám, ja som silná, ja to dám, mne to nevadí, on teraz nemôže, a on má ženu, a on má deti, a on má celebritu, on má tam toto a tak ďalej. Stále ste si to ospravedlňovali. A teraz prišiel ten moment, ten aha moment pravdy, kde si poviete, moment, a kde som ja v celej tejto rovnici, kde som ja? Všetko sa deje podľa neho. On napíše, že má čas, tak ja utekám a sme spolu. Ale keď on nenapíše, že má čas, ja mu nemôžem napísať, máš čas dnes a chcem ťa vidieť. Prečo mu nemôžem ja napísať? Prečo ja nemôžem niekedy zorganizovať niečo a všetko sa deje podľa jeho diktátu, lebo on je celebrita, alebo lebo on je ženatý, alebo bla bla bla. Toto je presne ono. Musíte sa napojiť na ten svoj ženský princíp a pochopiť, že vy máte veľmi veľa, čo tejto osobe dávate. A teraz prišiel čas začať príjmať. Poist je pozícia. Musíte sa dať do najlepšieho svetla. Normálne nastoliť pózu. Byť v tej najlepšej póze, v ktorej môžete byť. Buďte tá svoja kráľovná, tá cisárovna, ktorá si nastolí pravidlá a povie, OK, milujem ťa, chcem byť s tebou, ale za takýchto podmienok. Toto, čo fungovalo doteraz, bolo fajn doteraz, ale odteraz už to pre mňa fajn nie je. Ja ako cisárovna si prajem, aby to odteraz bolo takto. Dajte sa do tejto pozície, verte, že to máte. Fake it till you make it. A síce hrajte to, až kým to nedáte, až kým to nebude vašou realitou. Ale zahrajte to divadlo, že ste vy tá diva, ktorá si to zaslúži, ktorá má čo ponúknuť a budete veľmi prekvapení, ako táto osoba bude reagovať. Možno ste si mysleli, že vás opustí, otočí sa a povie, dobre, nie je to ty, bude to niekto iný, ale budete veľmi prekvapení, že tá osoba ostane. Tu je uzdravenie, tu je nádej, tu je 6 mincí. Vesmír vám dáva štedrosť. Odmení vás za vašu snahu, za vašu odvahu a za minulé karmické veci. Tu je darma. Tu je kredit z minulých akcií. Nie len z tohto života, ale aj z minulých. Takže síce sa vám to zdá nelogické, čo vám tu dnes hovorím, že to je veľmi malá pravdepodobnosť, tak ako si myslia aj tie korytnačky, že majú veľmi malú šancu ísť do mora a majú. Tu a teraz pre vás, milé dámy a páni, tento zázrak je vám k dispozícii. To, čo ste si mysleli, že nie je možné, v máji sa otvára okno a teraz to možné je. Neprepásnite toto okno, pretože môže byť, že už tu takéto energie nebudú. Ale tu a teraz v máji, ak naberiete odvahu, ak budete komunikovať, ak poviete, čo chcete a nastolíte si pravidlá, tak vám to vyjde. Wow, fantastické čítanie. Absolútne fantastické. Ak energia tohto čítania s vami rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Jednoducho napíšte, vyhlasujem si toto čítanie za svoje, nič viac. Môžete si objednať u mňa Reiki liečbu na diaľku, regresy minulých životov, ktoré robíme pomocou Reiki, online v sugestívnej hypnoze, súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, ktoré
liečia emócie, balancujú emócie a taktiež kurzy Reiki a kurzy Tarotu bežia v plnom prúde. Kozmetika JK Janik je vám tiež k dispozícii, môžete si objednávať a darčeky k nákupu sú vám vždy tiež v dispozícii ako Sirius Tarot. Klienti máte 30% zľavy na všetko okrem Sfang a špongie. Písať môžete na siriustarot2020@gmail.com, či už na Sirius Tarot alebo na JK Janik Kozmetiku a moja web stránka je siriustarot2020.com, tam sa môžete aj prihlásiť na newsletter. 2-krát za mesiac získavate veľmi bohatý newsletter plný tipov, rituálov, vysvetlenia spirituálnych pojmov, duchovné vedenie, energetické cvičenia. Ako darček hneď na začiatku dostávate vedenú meditáciu zdarma. Prihlásenie je rýchle a bezplatné, iba vložíte svoj e-mail a ste prihlásení a samozrejme kedykoľvek sa chcete odhlásiť, môžete sa odhlásiť okamžite. Prajem vám pokojný a vedomý liečivý čas v energii vody. Prajem vám krásny máj. Ďakujem za vašu prítomnosť. Namaste.